Dobrý deň, vítam vás v mojom sade. Trošku bola taká kratšia prestávka medzi videami, ale už sa zase niečo deje v sade, takže sa pôjdeme pozrieť, že čo sa deje. No, sme na prelome mája-júna. A ja som čiastočne po prebierkach plodov. Tu je napríklad odroda Jona Gold, ktorá jeden rok rodí, jeden nerodí. Tak plody som tak prebral, že z ružice listov som nechal po jednom jablku, hej. Tu na boli 4, 5, všade boli. Bolo po viacero plodov. Tu na je ešte taký, ale to odpadá. Takže plodov nechávam menej na jabloni. Všade, kde boli po viacero kusov, všade, kde bolo viacero kusov, tu bola nasada tých plodov väčšia, tak som poodstraňoval. Tu je ešte taký maličký. Teraz bude ešte júnový opad, takže takéto plody, toto všetko opadá. Ale niekedy treba stromčeku pomôcť. A tu si ukážeme napríklad, a tu som nechal na ukážku. Máme taká ružica plodov, hej. V strede máme jeden centrálny, ten je taký najlepšie vyživovaný a dookola máme 1, 2, 3, 4, 5 ďalších. Ja to skúsim teraz jednou rukou, natáčam, druhou to odstrihnem. Časť plodov, také ako sú napríklad tento menší a ešte tu je jeden taký schovaný maličký, toto si dokáže strom zhodiť sám. Ono už to začína žltnúť, takže je evidentné, že ten plodík je taký zaostalý oproti tým ostatným, takže toto odpadne samo, tento maličký. Aj tento by mal odpadnúť ešte sám počas toho júnového opadu. Ale ostanú nám tu ďalšie, takéto 4 silnejšie. Tieto 4 nám ostanú a na takýto konárik, on je taký dosť previsnutý. Tie plody sú úplne na konci konárika a proste treba ich prebrať, aby sme mali nejakú kvalitu a aby sme si zabezpečili aj úrodu na budúci rok. Takže nožnicami pekne odstrihneme jeden plodík, ten druhý slabší, aj keď viem, že on odpadne, ale už som teda nožnicami tu tak aj tento odstraním. A z týchto 4 vidím tu na spodu ešte jeden taký slabší, tie slabšie odstraňujem. No a teraz z týchto 4 som si už nechal iba 3, no a z týchto 3 si potrebujem vybrať 1 alebo 2, alebo vo výnimočných prípadoch aj 3. Teraz ja sa pozriem celkovo na ten strom, akú má nasadu plodov. Vidím, že tento stromček má menšiu nasadu plodov, ako má napríklad tento stromček, hej, kde tých plodov fakt je dosť. Tento strom už mám prebratý, takže tých plodov na tomto strome je viacero, preto som ich ponechával po jednom. Jedno jablko, hej, všade. Tam, kde bola ružica kvetov a viacero jablok nasadených, všade som nechal po jednom jablčku. Tu na ešte taký maličký, ktorý v tom júnovom opade opadne, ale ja ho odstrihnem, takže aby bolo. Takže po jednom. Ale ak vidím, že na stromčeku je tá nasada plodov menšia, tam v hornej časti je toho trošku viacej, nie je teraz vidieť, tak ja môžem si tu nechať aj tieto 3. Alebo 2, alebo 3. Vidím, že sú také rovnomerne, vzrastovo sú rovnaké, takže kľudne si ich nechám aj tieto 3. Potom, ak sa bude dať, tak postupne si ich trošku vyviažem
do vyššej polohy, aby tie vyživné látky lepšie sa k tým plodíkom dostali. Ešte čo sa týka prebierky plodov, pôjdeme ku mladým stromčekom. Tu nás sú tie goldeny, ktoré majú teraz 3. alebo 4. rok. To je to, čo som v jari spomínal pri orezávaní, že nechám si tu 5, 6, 7 jablok, tak tiež som ich prebral. Na zemi sú odstranené malé plody. No a tu som si nechával tiež takto po jednom jablčko som si tu nechal. Zatiaľ je ich tu 2, 4, 6, 8, možno 10 jablok na takomto stromčeku, ale ešte si ich potom preberiem. Fakt nechám tu možno 6-7 jablok na takýchto mladých stromčekoch. Ak je ten stromček vzrastovo v slabej kondícii, tak napríklad slabšej ako je napríklad tento, tak tu na nemusím nechávať nič. Je tu nejaké jedno maličké jablko, ja už som tu robil prebierky, ale odstraním ho, aby proste ten stromček ešte tento rok sa dal do lepšej kondícii, aby trošku podrastol, vzmocnil a tak potom na ňom môžeme nasadiť viacero plodov. Tu aj keď boli sadené, teda očkované a vysadené boli v 1 roku, ale vidíme, že kondícia napríklad tamtoho stromčeka v porovnaní s týmto je rozdielna. Hej, tu máme nasadu aj tých konaríkov bočných slabšiu. Tu už máme skoro 3-metrový stromček za 3 roky. Tak tu som si dovolil nechať už viacero tých plodíkov. Hej. Ale už vidíme, že už teraz má výšku 2,5, skoro 2,5 metra plus prirástok. Hore máme ďalších, už teraz tento rok asi 40 cm. Takže tento stromček je úplne v oveľa lepšej kondícii, zrejme aj ten koreňový systém je lepší, takže, ale aj tak, hlavne na goldenoch, jedno jablko, proste nechávam iba z tej ružice tých nasadených jablok menej. Dnes sa ešte chystám prebrať, tu vám ukážem jabloň, to je Golden Delicious a vidíme, ako strašne veľa je tu nasadených jablok. Niektoré evidentne odpadnú. Napríklad z tejto ružice 5 jablok určite odpadne toto samo, ale ja ho teraz odstrihnem. A tieto asi by neodpadli. Takže tomu pomôžeme. Nechám si tu 2 jablka pekné, vzrastovo rovnaké, rovnomerné. Ideme ďalšia ružica. Tu máme 1, 2, 3, 4, 5 jablok. Vidíme, že 2 sú úplne slabúčké. Tieto odpadnú same tak či tak. Odstraním ich už teraz. A z týchto 3 si vyberem 2. Slabšie odstrihnem. 2 rovnako vzrastovo vyzerajúce jablka si ponechám. Nepestujem už, nebudem si tu nechávať plody 2. a 3. kategórie. To znamená, že nechávam si iba tie najkrajšie plody a všetko ostatné, čo by mohlo odoberať výživu tým kvalitnejším. No tu napríklad už to začína samo letieť. Hej, vidíme, trošku sa dotkneme toho jablčka, ono to odpadne. Toto ešte drží. Aha, toto samo odpadá. Takže ten junový opad už nám pomaličky začína, ale ja tomu proste pomáham tak. Nechal som si na ružici 2 jablka, tu nám máme ďalšie, proste popreberáme to tak. Vidíme, že akú nasadu plodov má ten stromček. Ak chceme mať každý rok nejakú úrodu, tak tie prebierky musíme urobiť, lebo tento rok by sa nám stromček vyšťavil, minul by strašne veľa energií na výživu tých všetkých jablok a je možné, že na budúci rok by nám nezarodil. Takže napríklad tu máme ružicu 4 jablok. Jeden odstraníme, druhý odstraníme, necháme si 2 pekné,
dve pekné jablka. Ak by sa nám zdalo, že až trošku podrastú a napríklad na takomto dospelom štihlom vretene napočítam cez 70 jablk, ešte aj potom z tých dvoch si môžem vybrať jedno. Fakt, ak chceme dopestovať top kvalitu, pekné ovocie, tak tie prebierky je potrebné urobiť. Na čo si dávame pozor, je momentálne vožka. Takto nám dokáže ničiť stromček. Robil som tu začiatkom minulého týždňa jeden postrek mospilánom, ale zrejme slabo zaúčinkoval. Už teraz nebudem robiť postrek až niekde v našom regióne okolo 6. júna, lebo v tom období bude potrebné urobiť postrek na obaľovača jablčného, tak už jedným postrekom zaberieme aj vožku, aj obaľovača. No tu napríklad mám dve jablone Goldena, ktoré ešte odkedy mám tieto dva stromčeky mi takto nezarodili. Vzrastovo boli stále slabé a tu je vidieť, hej, krásne. Máme tu ružicu takýchto plodíkov a už aj same opadávajú niektoré. Toto už pôjde za chvíľočku preč, ale proste vyberieme si jedno jablčko pekné a vedľa neho všetko dáme preč. Tu už je druhá ružica, takže si tu necháme dve jablka, hovorím, toto už opadne samo, toto už letí dole samo, ale ešte tu nám ostali 3 jablka a nám tu stačí aj jedno jablko. Tak. No a na takomto konaríku budeme mať iba 3 kvalitné jablčka. Takže prebierky je potrebné urobiť. No a na margo kondície týchto aj celkovo v sade všetkých stromčekov, ale hlavne týchto Goldenov, tu je to pekne vidieť, že odkedy som začal aplikovať produkty od Carbohortu, tak už na tom listí je vidieť, v jakej je kondícii koreňový systém a celkovo v akej kondícii sú stromčeky, hej, že to listie je krásne veľké. Na vrchu má takú až voskovú, taký ten voskový povlak, proste je pekne vyživované. To podľa veľkosti listia vlastne už je, dá sa pozrieť. Hej, pozrite tu, aký list. Úplne jabloňový list do celej dlane. Takže od tohto, keď sa pozrieme na takýto stromček od kondície listia, už je možné posúdiť vlastne celý ten, dá sa povedať, zdravotný stav toho stromčeka, v jakej kondícii je. Takže na budúci týždeň nám hlásia trošku, že už by nám malo konečne popršať. Tak tento produkt Carbohumik Sad, ak sa mi podarí, tak dole do komentu dám link, kde sa dá zohnať u nás na Slovensku. A ja už som tu robil asi pred 2 týždňami, pred tými dažďami, čo trošku nám tu konečne spadlo po 3 mesiacoch, tak už som tu robil zalievku. Robím to stále na jeseň, robím to na jar, potom ešte jedenkrát počas sezóny, 3-krát robím v priebehu sezóny zalievku karbohumikom. No a Carbohumik Calbor, tento je na zalievku ku koreňovému systému, aby sa nám to tam pekne tie korenčeky vyživovali. Je to také, no jak sa tomu povie,
A za chvíľočku mi príde na takže toto je na korene a toto ide každých 7 až 10 dní. Carbohumic Calbor, o týchto produktoch si potom počítate na tej stránke, kde dám linky do komentára, aby ste si to mohli pozrieť. Už viem, ja to nazývam, že to sú probiotika, pôdne probiotika. Oni tam robia strašne dobrú robotu. Tie makroorganizmy, ktoré tento produkt obsahuje. Takže to, že v jakej kondícii máme ten sad, záleží aj od toho, aké množstvo máme v pôde organickej látky. Hej, takže nestačí iba prihnojovať, ale na to, aby tá rastlina si dokázala zobrať tie výživné látky z pôdy, tak potrebuje tie probiotika. Dobre, tak to by bolo k jabloňam. Ešte prejdem teraz k marhuľam. Točím dnes na šírku, tak skúste mi napísať do komentu, že či vám to vyhovuje natáčanie na výšku, alebo je to lepšie takto na šírku. No, marhule. Tu pozrite. Marhule. A tu je čo? Zlomený konar. Neskoro som to zachytil. A ešte on tu bol taký dlhý. Som sa ho pokúsil takým úväzkom zachrániť, uviazať, ale proste prišiel vietor a to zlomil. Takže takéto marhule, toľko marhuľ. Tu na prebierky nerobím. Na tejto marhuli, to je tá Congat. Ešte nikdy som na nej prebierky nerobil a každý rok rodí. Takto rodí. Takže Congat, tu je Pinkot, na tej je trošku menej marhuľ, ale niečo tu bude. Neviem, či už neodíde ten Pinkot. Takto vyhoľuje konáre, tu také už boli sušenie, čo som odrezal. No. A tu sú tie staré dedové. Takto ešte mi tieto marhule nerodili. Ale hovorím, všetko sa začína tam dole. Prihnojiť a probiotika. Carbohumic sad robí robotu. Marhule. Kopa marhuľ. Všade. No až sa to vyfarbí na oranžovo, tak to potom bude pekne vidieť. A tu už ide ďalší konár k zemi. Takže tak, slivky, čačanská lepotica. Každoročne, bez problémov. Toto rastie bez hnojenia, bez vody, nič. Fajne. Treba dávať, už teraz sa to nedá zachrániť. Nejaké plodiky tu opadávajú, ale minulý rok som podcenil postrek proti červivosti sliviek. Neviem, piliarka sa volá, alebo slivko, alebo nejak tak. Každá jedna slivka bola červivá. Tento rok po odkvitnutí som urobil jeden postrek a nemám ani jednu slivku červivú. No tu bude ten junový opad, hej, vidieť. Takéto maličké slivky, hej, už idú krásne. Ostanú tu dve, takéto maličké. Toto všetko vietor ofúka dole, takže slivky. No a čo? Ešte broskyne pozrieme. Marhuľky. Všade sú marhuľky. Taká úroda marhuľ ešte nebola. No dúfajme, že nepríde nejaké čudo judo. No tu som si podsadil broskyne z vlastnej škôlky. Tu som zrobil taký experiment v jari. Minulý rok som tu zasadil broskyňu a bola taká slabúčka bola.
Slabé prirastky mala, tak v jari som tu urobil takú amputáciu na asi 2 cm, taký 2 cm čapik, že vyskúšame, čo to zrobí. A pozrite sa, čo urobilo. Tu je to miesto očkovania, ale v tom mieste očkovania mi vyrašil nový výhonok. Úplne perfektný, zdravý výhonok. Takže ja odporúčam radšej sa vrátiť rok naspäť, ak mi ten stromček nerastie, lebo mohol tu byť nejaký problém v koreňovom systéme, slabá výživa. Ani som ho veľmi minulý rok nezalieval. Teraz už sa trošku viacej starám o to. Takže takto som ho zrezal. No a zo spiaceho očka krásne mi tu vyrašil nový výhonok. Už teraz má okolo 60 cm. Tu na tieto bočné konaríky za chvíľočku budem spodne odstraňovať, aby som tú korunku si dostal trošku do vyššej pozície. No a tu máme broskyne. Tak broskyň bude toho roku trošku asi menej, ale bude. A nepotrebujeme robiť ani prebierky. Zatiaľ je ich slabšie vidieť, ale budú. Broskyne budú aj tam hore. No ale čo? Čo ide? Sucho je, tak máme zapnutú kapkovú za vlahu a nech sa to pekne premočí. Tam, kde je sucho, nerastie nič. No, tak to by bolo asi teraz všetko. Tu je gala po prebierkach. Aj tam, kde sú 2 pekné plody, tak nechávam po 2. Možno to ešte potom prestriham neskôr. Takže tak, tu je vidieť tiež jedno jablčko, ktoré už vypadlo. A ešte sú tu 3, ale sú blízko stredníka, tak možno, že necháme aj 3. Tak primerane treba nechať na stromčeku, aby toho nebolo veľa, no aj aby nejaká úroda bola. Takže taká situácia je v sade. Takže až budem niečo nové robiť zase, tak dačo pridáme. OK, tak zatiaľ sa majte. Nech sa darí.